Je východ Slovenska naozaj tak dogshit, ako všetci hovoria? Zobral som všetky okresy, ktoré patria pod východ Slovenska a ohodnotil som ich na základe výzoru na Google mapách. Na túto robotu som si ale musel zavolať môjho kamaráta Maťa, ktorý je špecialista na Roblox. To nám síce nepomôže, ale tak vždycky lepšie dvaja ako jeden. Humenné. Humenné. Zober si, že humenné je vlastne, že menné podľa nejakého hu. To je hu. U je skratka pre Maďarsko, takže oni sú Maďari. Čiže humenné sú Maďari. Pozri sa, chlpe, zás cesty nedorobené. Toto... Hej, som pobudnutý v kamere. Takto spozná Slovensko proste, nedorobené Čo cesty. krásne cesty. Krásne. Toto sú krásne cesty? OK. A od centrum, tu sa ťa snažia ešte aj odradiť, aby si išiel preč. Že od centrum, že choď od centra preč. Takže Bila... Koho Bila? Dobre, ale tak čo čakáš od humenného... Nie, ale tak čo čakáš od humenného, že tam dačo bude? Však to nie je absolútne nič. No, tak Ty kokos, tak tam tá diera v zemi, tak tu keď takto tráfi, chod späť, ešte späť, ešte. Tak tu keby som trafil, tak by som nadával. A to má ešte aj, že normálne, že vlastný kanalizačný systém táto diera, to je normálne... To je, že diera DLC, vieš, ak sa hovorí. Povedz mi, čo je toto za bunker v strede mesta? No tam... To nie je protiatomový kryt, to čo je? A keď pôjdeš doľava a stále rovno, dobre, ty si sletený, toto je vľavo, toto je vľavo, ty primitívny. Vyzerá toto jak Auschwitz, neviem, humenné B, kde by si to dal ty? Ideme do Michaloviec, Michalovce. Ohňostroje, všetko, petardy. Fun fact, táto budova je páré ruky, má všetkých 5 prstov. Pôjdeš krásne po meste, tu ideš samý luxusný bar, krásne chodníky, travníky, najkrivší strom, čo som kedy v živote videl. Kerta len na... Incident, kerta incident. A chleb, pečivo. Chleb akože není pečivo, alebo prečo je chleb pečivo, mi povedz teraz. No a zase pozrime sa sem, no, toto je bytovky. Fast foodový. Akože, bývajú mi tam, že kamaráti, hej, ale akože toto sídlisko je, že... Počuaj, táto lokácia je plná spoluobčanov. Tesko je maximálne mid. Máme tu, že oby, hej, takže to je veľké plus mať v meste oby. Ty si obi hlavu. Máme dve lidle, dve kaufla... No, paž na to! To jak tu parkuje, prosím ťa? Však ale je tam však... Lebo je na Budiškarovi, tak asi aj tak parkuje, nie, ty debil. Šumiak, toto je osraté, proste, fuj. Hnus normálne, dogshit Tesco. Michalovce sú Ačko a myslím si, že... nie je to rovnaké, je to lepšie ako humenné. Nie je to horšie ako humenné, čiže musí to byť Ačko. Košice to asi všetci poznajú, však pozri sa, aké to je obrovské. Ale ja si myslím, že základ a srdce celých Košíc je lokalita Luník. Pozrite sa, krásne miesto Košíc. Úplne luxus, krásne vynovené byty. Tu isto pravdepodobne nehorelo, tam bytovku nafarbili v čiernom, pretože to je luxusné. Chodníky sú v krásnom stave. Toto aj asi hrobky v strede cesty, neviem. Oh shit, Big Ben v Košiciach. Neviem, tejto časti Košic som... To vystrihneš, chodiaci. Ne. Ale Košice automaticky musia byť S-ko východu, chápeš? Ja súhlasím. Prvé, druhé, najväčšie S-ko, jak súhlasím proste. Zajímavý kruhač, ale... po Slovensku. A podľa mňa jedno z najkrajších kamošek pre Boha. Vec ja ako Optima, Aupark. Môžeš to vypnúť? Sústreď sa na robotu! Ja už som pochopil, čakaj. Už som pochopil a som kokot. A ja že, WTF, jaký zaznam, že čo humené, sorry. Wow, to je ale pecka toto. Wow, nádherné. Toto vyzerá úplne dogshit. Košice sú S-ko proste, tam sa nie je o čom baviť, si myslím. Poprad. Čo robí v Poprade? Spišská Sobota. Pozri sa, jak je tu krásne v Spišskej Sobote. Toto tu, to je mestský sklad železiarstvo lomeno kameňolom. Tu keď chceš, tu prídeš a vezmeš čo chceš. Tu si typek staval dom, asi stiahol čo našiel, drží na Power of Friendship a ty toto musíš konverzovať so mnou, však ty si ešte nič nepovedal. Jak nič, však Poprad, skvelé mesto, Tatry, čo viac chceš, pre Boha, pane Bože. Čo je toto?
Čo ma za build, typek? Ale chápeš, že tu je reklama na liek, že na akých ľudí ten liek pomáha, ty dement. Hermiona? Tatry. Nie, to Tatry. nie sú Tatry. Wow. A čo to sú, kamiony? Je sa tu takto v okolí. Oni rozobrali budovu, pač na to, tu Asi- stojí. A rozobrali ju. Oni ju rozoberajú. Nenáhodou Poprát. Nenáhodou Nie takto. tu stávajú? Auto má 6 kolies, dosť v pohode. A akože čo ja viem, podľa mňa to je celkom pekne, zeleno tu je. Ačko si myslím isto, ešte pred Michalovcami, to je luxus. Levoča! Pozri sa, veľká levoča, že 90% levoči netvorí nič. Že však to tu sme boli, Rozcigané tu vieme, že cesty. sú na cesty, že tu je úplne nič, totálna nudná, To sú totálna nič, tu rozcigané úplne cesty, nie. rozciganý Budovy dom, vyzerajú kamo, jak Cípána. ako z roku 1920, tu si pre naše motopočto, vtedy ešte Cípána. Titanic sa nepotopil, a proste je tu absolútne nič. Je, Aha, ale toto je banger. Toto je banger. OK, ešte, že tam v živote si nebol v takej budove, nie? Kostol a potom to je, že normálne, že dobre, že je z hore tá budova. Auschwitz, čo normálne zadoskované dvere. Krížik s 3 krížmi, taký kruhač, že Nemajú moja tu baba by mne sa zrobila to lepší. nepáči, podľa mňa tu nič také není, ja neviem, prečo to je. Ja si tiež myslím, to ma hodilo kde, prosím ťa. Tu vymrši ticho. Zhrdzavený hangár, no to reálne vyzerá jak Auschwitz toto celé mesto, prečo? Lebo to je. A je to je nemocnica. Kámo, keď mám byť v tejto nemocnici, asi sa radšej... Ja, to je toto stena, nie? Dlhá. Čo je v Levoči? Hodnotíme ako Auschwitz, ja by dal C alebo D. Cčko.